Pufinka má nové tetovanie. A co tady takové jeskyně? Tady bych se klidně ubytoval. Ahojte, jsme na Krétě a je to tu super. Ľudia tu chodia v bundech a my sa tu smažíme. Najlepšie je to, že pozeráš na hory, na ktorých je sneh a ty sa úplne roastuješ vo vlastnej šťave a pozeráš sa na sneh. A môžeš si tu nazbierať vlastné citróny, to je úplne najviac. Tymián. Aj tymián, no. Ak ho neočúraš. A olivy tu rastú, pozrite, akože ešte nerastú, iba kvitnú, ale vidíš to? Proste olivy, no. A hlavne tie pomeranče. A pomeranče! Všetci tu majú na záhrade olivy a pomeranče. Aha, vidíte, tu je nejaký typek, kde si to... Ľudia akože dosť tu majú uprdele, idú si tu cez plnú čiaru, sa predbiehajú, prežehná sa a turuje si to. Ale však adventure. A spali sme v jaskyni. Máme tu dobrú zmrzku, hej. A veľké kopce, nie, jak na Slovensku, taký. No a dobre, to tu je, asi sa sem ešte vrátim. Sme sprchu teplou. No úplne, že človek sa osprchuje barzi, kde čeče studená voda a potom príde, že takého rezortu, ani nevieš, že tam je rezort, lebo si za druhou skalou a tam prejdeš za roh a tam úplne, že kúpeľka. Tam sme sa osprchovali v teplej vode, konečne. Oprali sme si veci. A úplne, že je luxus. Tak si predstav, že si otvoríš ráno okno a odtrhne si svoj vlastný citrón. Nákup za 5,30 eur. Domáci chlebík, syr a nejaká vypestovaná zeleninka na ostrove. Toto je najlepší vegan burger na cestách. Tak vegan asi moc ne. Či vegetarian. The best vegetarian burger. Improvizované ohniště. Ňom, ňom, ňom. I'm gonna hitchhike to Iraklio. Yeah. Greek language, we can't understand like nothing, but it's okay. We got solar panel and we bought
local olive oil, local red wine. We need to drink it all in 2 days, so yeah. Good excuse then. Kufinka si kúpila ďalšiu blbosť. Takýto ručne robený krásny špirál na prstok, či prsteň. A stipka sa ten. A kde má hlavu? Nemá, nepotřebuje. Že dneska jsme spali v Nososu. Z okna vidíme přímo Mlýnožský palác. Multitasking, fotenie a kamerovanie naraz. To je asi to najkrajšie, čo som tu videla. Posledný deň, za pár hodín letíme, super bolo, dobre bolo, dvakrát som sa vykúpala v mori. Jo, jo, a ja som tam lezl 3-krát, dneska 2-krát.